Ahoj, som Blacky a vítam vás tu pri prvom videu na mojom channeli Blacky771 a budem natáčať z Minecraftu a prvé video je z game teamu Minecraftového serveru a zahráme si Skywars. A myslím, že len zo Skywarsu budem točiť, teda zo Minecraftu. A môžeme ísť skočiť do portálu. No. Nemám tokeny? Nevadí. No okej, hra začína. Sekundu. Okej, hráme. Dobre, Iron Match je dobrý. Pohoda. A ja sa teraz potrebujem tak rýchlo dostať, že sa to ani nestíha takto rýchlo dostať. Aby som to hneď zo začiatku nefailol. Ale že fakt. OK. Som v suchu. Lenže tento kamarád není v suchu. Dobre, mám šipy. Nie. Ja sa k nemu aj tak dostanem. Ale preto počerkujem veci. Pozriem, že či tu nie sú lepšie. Oh shit. Ja som mu teraz urobil debilinu, ale dobrú. Ty vole, to je hajzlik. No nič, ideme ešte raz. Dokonca tu je 6 hráčov, takže lepšie. Raz začína za 4 sekundy, fajn. OK. Dobre. Zase 25. Si dám a mám toto. Takže fajn. Oh, shit. Ne, to snad není pravda, on sa tak... No on to takéto dobré vecičky má a nezabere si ich. Musím pozerať, lebo neviem kto skade, kde, čo a skoro som sa zabil sám. Teraz padol som. Ahoj. Nehádzaj do mňa gule. Neháč. Ty Ne, to snad nemyslíš vážne. Nikdy sa neobzrem. Teraz už sa musím obzrieť. Tu sú iba 4, takže fajn. OK, kde mám čestku? Kurník, takto skrytú. To fakt mám tric. Idem tam. A už sa obzerám. Ja ťa vidím. Chudáčikovia môžu ísť. Ahoj. OK. Ja som ale... Shit. Mal by som sa šetriť. Nejaké jedlo. Ja sa zase neobzriem a zase ma zabijú.
Ne, on ma zabil. Tak ešte jeden Skyward si dáme. Ach bože. To nie je fair. No dobre, toto je fair. Takže zišla by sa mi Ender Perla. Je dobré, že mám sekeru. Počkaj, ja nemám zapnuté Minecraft zvuky, preto ja nepočujem, keď sa niekto portne. Počkaj, trošku to stíšim. 50. OK. No pozrite sa na tento smrk. On ma nevidí, alebo nepočuje? A? Nemáš šipy, alebo máš? On spadol. To sa není normálne. Nemám šipy. No dobre, ideme na ďalšie. Totiž ideme... Čo to je? Vyhral som. Tak OK. Na prvé video by to stačilo trošku failov a ani nikoho som skoro nezabil. Ale budem teraz môcť v inej hry točiť aj z Mindplexu. A tak ďalej. Máte sa na čo tešiť. Keď sa vám video páčilo, tak zanechajte like. Keď chcete vidieť ďalšie videá, tak dajte odber. A ja sa s vami lúčim.